Skús to viacej posadiť na bránicu, poď ešte raz. Prepáčte, prosím, ale je to naliehavé. Prosím vás, opustite miestnosť. Kriminálka. Niečo sa stalo? Chceme vám položiť len pár otázok. Mne? Prečo? Všetko vám vysvetlíme u nás na oddelení, tak... Poď. Toto je nejaká skrytá kamera? Nič viac za tým nebolo. Bolo mu zle a naša izba bola najbližšie. No, musela byť úplne zaprataná, nie? Všetky ostatné izby boli v ten večer voľné. A to som predsa nemohla vedieť. Čo sa udialo, keď ho ošetrili? Dali mu infúziu a zaspal. Išla som ďalej spievať, neviem, kto pri ňom zostal. V tej izbe ste mali všetky svoje osobné veci, doklady, peňaženky, tak? A to vám ani na chvíľočku neprišlo ako blbý nápad, že nechávať izbu otvorenú s cudzím mužom vnútri? Chcela som len pomôcť. Stretli ste sa s Imrichom Walzerom niekedy predtým? Nie. Teda neviem, možno som ho stretla niekde na vystúpení, ale nepoznám ho. Ani vám to meno nič nehovorí? Imrich Walzer, sudca. Nie. Vrátil sa potom na večierok? Áno. Po akom čase? To neviem, sústredila som sa na spev. Hovoria vám niečo mená Alois Krčmárik, ak jej zanať. Nie. Dva dní sú to úplné noviny. Noviny nečítam. Gejza Naď a Lois Krčmárik boli obvinení zo znásilnenia vašej sestry. A sudca Imrich Walzer to obvinenie zamietol. Môžete spomínať.